Je pondelok 27. apríla, meniny má Jaroslav a bude dnes jasno až polooblačno. Najvyššia denná teplota 18 až 23 stupňov. Vítajte pri Dobrom ráne. V dennom podcaste denníka SME moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Dnes je správny čas prebudiť vo vás nekonečný záujem o nové, neobmedzené O2 Smart paušály. Volajte si a posielajte toľko dobrých SMS a MMS správ, koľko len chcete. K tomu streamujte podcast Dobré ráno, alebo dátujte úplne bez obmedzení. Navyše môžete získať aplikáciu Sme.sk aj s predplatným v cene. Tento podcast a nekonečné O2 Smart paušály vám prináša O2. A teraz poďme na krátky prehľad správ. Po 16 dňoch zrušili karanténu v Bystranoch. Lokality v Krompachoch a Žehre ostávajú stále zatvorené. V Bystranoch sa z karantény dostalo 2200 ľudí. Ďalších 4000 však zostáva v zvyšných lokalitách uzatvorených. V Žehre sa v piatok potvrdil ďalší nový prípad COVID-19. Karanténa tam zostane ešte minimálne týždeň a viac. Minister životného prostredia Ján Budaj odvolal šéfa vodohospodárov Daniela Kvoceru. Vedením poveril až do výberového konania doterajšieho ekonomického šéfa Davida Hlubockého. Budaj chce, aby nové vedenie pri svojej činnosti významne zohľadňovalo ekologické hľadisko. Strana Spolu má nového predsedu. Na elektronickom sneme sa ním stal Juraj Hipš. Nahradil tak doterajšieho predsedu Miroslava Beblavého, ktorý odstúpil po neúspechu koalície PS a Spolu vo voľbách. Novými podpredsedami sú Erik Baláš, Jaroslava Lukačovičová a Pavel Macko. Prezidentka Čaputová upozorňuje, že na Slovensku máme vysoký nárast domáceho násilia. V porovnaní s rovnakým obdobím minulý rok stúpol počet volaní žien volajúcich o pomoc až štvornásobne. Štátne médiá v Severnej Kórei už druhý týždeň mlčia o aktivitách vodca Kima. Čoraz častejšie sa objavujú dohady o Kimovom zlom zdravotnom stave a podlomenom zdraví. Kim sa naposledy na verejnosti objavil 11. apríla. Špekulácie o jeho zdravotnom stave sa šíria odvtedy, čo vynechal oslavy na počest narodenia jeho starého otca Kim Ir-sena 15. apríla. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Bývalý šéf pôdohospodárskej agentúry Juraj Kožuch a finančník, ktorý pôsobil v Slavia Capital Martin Kvietík, idú do väzby. Polícia hovorí o úplatkoch v hodnote takmer 1 000 000 eur a rozhýbala sa aj pri bývalom šéfovi štátnych hmotných rezerv Kajetánovi Kičirovi. Ten už tiež sedí vo väzbe, tiež pre úplatky. Prečo to vyzerá tak, že polícia si dovolí na vysokých štátnych úradníkov až po zmene vlády? Majú títo ľudia na polícii politické krytie? A v akom stave je polícia po voľbách? Odpovieme so šéfom domácej redakcie Matúšom Burčíkom. V zasadnutí sťažnosti obvinených inžiniera Ľubomíra P. a inžiniera Mareka K., trestne stíhaných pre korupčnú trestnú činnosť, zamietol ako nedôvodné. Najvyšší súd dospel k záveru, že rozhodnutie špecializovaného trestného súdu je v súlade so zákonom a u oboch obvinených bol správne zistený dôvod kolúznej väzby, teda existencia dôvodnej obavy, že by na slobode marili objasňovanie skutočností závažných pre trestné stíhanie. Matúš, tak teda kauza dobytkár a kauza rezervy, tak najprv povedzme tak stručne, že o aké úplatky to tam vlastne ide? Ide o úplatky pri štátnych zákazkách? No áno, no, však úplatky sa väčšinou dávajú pri štátnych zákazkách a štátni úradníci, niektorí tomu teda neodolajú tým rôznym ponukám podnikateľských skupín a teda vyzerá to tak, že niektorí ľudia takto v minulosti fungovali a teraz zrazu nejak sa niečo rozhýbalo a im tá polícia klepla po prstoch. No a to presne popisuje, že vlastne nejak sa rozhýbali tesne po voľbách. Kajetán Kičura, keď kandidoval na sudcu ústavného súdu, tak hovoril, že Robert Fico je jeho osobný priateľ. Juraj Kožuch, ten bol nominantom SNS. A Slavia Capital je finančná skupina, ktorá sa často spája s Andrejom Dankom. Znamená to, že im skončilo politické krytie? No tak skončilo určite. No samozrejme, že keby ste tu mali policajného prezidenta, tak rozpráva o tom, ako tá polícia konala aj predtým, len bolo treba zabezpečiť potrebné množstvo dôkazov a zhodou okolností sa to po voľbách teda podarilo a mohli tí policajti prikročiť ku konkrétnym krokom. Ale samozrejme, poznáme tie prípady, že vždy po voľbách sa začnú diať takéto veci, ktoré sú namierené voči tej bývalej garnitúre.
V minulosti spoznáme prípady, keď to napokon aj nie veľmi slávne dopadlo. To sa týka ešte toho obdobia po Mečiarovi, ktoré sa týkalo vyšetrovania Lexu a tam tých pochybných privatizácií. No uvidíme, ako to bude teraz. Ale vyzerá to tak, že tí policajti už momentálne sú v takom stave, že dokážu oveľa lepšie zbierať tie dôkazy a zabezpečovať si situáciu tak, aby tí obvinení potom mohli byť postavení aj pred súd. Lepšie ako v 90. rokoch teraz myslíš? Akože áno, hej, no je to veľký časový odstup, ale teda už by bolo na čase, aby naozaj tá polícia začala konať tak, ako by mala. Ja viem, že ono to možno znie pozitívne, ale na druhej strane nie je to obrovský problém, že sa to rieši presne, až keď sa teda zmení vláda a že vlastne stále to vyzerá, že máme proste tých našich ľudí, keď to poviem v tom prenesenom význame, a to je jedno, pre ktorú vládu teraz myslím, momentálne to bola táto posledná, ale nenaznačuje to stále to, že my tu síce diskutujeme aj 2 roky v dobrom ráne po vražde Jana Kuciaka, že prokurátori sa osmelili, aj polícia sa osmelila, a že stále to má teda obrovské limity? No už problematická je otázka, že prečo to závisí od toho, že kto je policajný prezident, kto je vo vedení polície, kto je minister vnútra. Tá polícia by mala konať sama od seba v akomkoľvek politickom, nechcem povedať, že režime, ale v akomkoľvek politickom nastavení, a tí ich nadriadení by mali zabezpečovať ten bežný režim, aby mali dobré auta, aby mali dobré vysielačky, aby mohli pracovať, robiť si svoje veci. A tí policajti majú vyšetrovať trestnú činnosť kedykoľvek, nech sa týka kohokoľvek. No tak my sme stále v situácii, keď áno, máme tu policajného prezidenta, ktorý pochádza ešte z bývalej vládnej garnitúry, prišiel do funkcie za éry Denisy Sakovej, ktorá bola zo Smeru. Stále sa tvári, že pod jeho vedením polícia pracuje nezávislo a toto sú akože tie výsledky. Ale skutočne teraz je otázka, že či takto nezávislo bude polícia konať aj pri podozreniach voči súčasným politikom alebo nominantom súčasných politikov. Čo sa teraz vlastne deje v polícii? A pýtam sa aj preto, že minister Mikulec, nový minister vnútra, zatiaľ nehovorí o výmene Milana Lučanského, aj keď vlastne predtým obyčajní ľudia hovorili, že nie sú spokojní s Milanom Lučanským. Teraz máme pandémiu, čiže je pochopiteľné, že asi minister chce spolupracovať s policajným prezidentom v čase pandémie a krízy, ale nevylučuje vlastne, že potom to bude riešiť. Čiže aká je teraz situácia v polícii? Tam sa vyčkáva, že čo bude? Tá situácia je veľmi nezvyčajná, lebo za normálnych okolností by zrejme nikto sa nečudoval, ak by po nástupe nový minister podnikol nejaké kroky na výmenu policajného prezidenta. Prišla tam naozaj tá pandémia, ktorá ich donútila nejakým spôsobom spolupracovať a aj nejakým spôsobom spolu vychádzať. Čo sa doteraz teda aj dialo, akurát pred niekoľkými dňami, neviem, či vo štvrtok, sa stala taká nemilá udalosť na ministerstve vnútra, že tlačové oddelenie vydalo správu, v ktorej hovorí, že pod vedením Mikulca sa polícii rozviazali ruky, na čo Lučanský s veľkou nevôľou zareagoval, a potom oni tú správu nejakým spôsobom opravovali. Z toho vyplýva teda, že nechcú si tie vzťahy nejak akože pošramotiť. Vieme o tom, že dostáva Lučanský nejaké ponuky z vedenia ministerstva vnútra na to, aby sa sám vzdal funkcie, aby elegantne odišiel. Dali by mu, dajme tomu, nejaký post prídelenca, ako sa to robí v takýchto situáciách, ale on na to zatiaľ nereaguje. A otázka je, že ako by momentálne oni dôvodili to, že potrebujú sa toho Lučanského zbaviť, keď je to naozaj policajný prezident, ktorý teraz môže preukázať na papieri, koľkých všelijakých vysoko postavených ľudí za jeho éry dostali policajti za mreže. Vieš si predstaviť, že Milan Lučanský s týmto čiastočne aj kalkuluje, a to je aj dôvod, prečo sa polícia rozbehla napríklad pri Kajetanovi Kičurovi alebo teda Jurajovi Kožuchovi, že chce dokázať, že má nejaké výsledky a tým si ako keby pripraviť cestu na to, že by ho nebolo možné odvolať? No je to jedna z možností. Ja tiež som rozmýšľal týmto smerom, a potom opäť tu nastáva to nebezpečenstvo, o ktorom sme sa už pred chvíľkou rozprávali, že keď bude Lučanský takto nejakým spôsobom potom zaviazaný tomu novému vedeniu ministerstva alebo aj novej vládnej garnitúre, tak je otázka, že či naozaj tá polícia bude, ak by tam zostal, postupovať takto tvrdo aj pri podozreniach voči nominantom tejto vládnej garnitúry. Ty si spomínal ten status na Facebooku, potom sme videli Igora Matoviča minulý týždeň v momente, ako prišla NAKA ku Kajetanovi Kičurovi a dali von teda na Facebook fotky v župane, ako Kajetan Kičura teda otvára kriminálnej agentúre, tak Igor Matovič hovoril o akomsi skalpe a že ho teda dali dolu. Toto sú výroky, ktoré asi veľmi nepomáhajú tomu, aby si ľudia mysleli, že
polícia je nezávislá od politikov. Áno, veď to je práve ten problém. No a už aj toto, čo si povedala, tak polícia má zase veľmi dobré PR v tomto, ako prezentuje tie svoje úspechy. Naučila sa pracovať s tým Facebookom a dáva fotografie, videá. Nebolo to veľmi šťastné v prípade Dobroslava Trnku, ktorého takto významne odprezentovali, ako ho zatýkajú a na druhý deň ho museli ako s veľkou hanbou prepustiť. Tie výroky Matoviča aj o tom, že Kajetan Kičura, myslím, že podal, že je korupčný bastard alebo také niečo, to naozaj není hodné premiéra. Premiér by na skutočne nemal zasahovať alebo vyjadrovať sa alebo pripisovať si úspechy polície, pretože on v podstate nemá mať na políciu žiaden vplyv, tak by to malo byť v slušnej krajine. Keď si spomenieme na ministra vnútra Roberta Kaliňaka, ten si na toto okrem Hedvigy Malinovej dával celkom pozor. On vlastne na všetko, na čo sa ho ľudia pýtali, hovoril, že predsa polícia je nezávislá, on to nemá čo komentovať. Pri Hedvige Malinovej teda síce mával dôkazmi na tlačovej konferencii a ešte prípadne nebol uzavretý, ale okrem toho sa teda celkom držal. Keby niečo takéto povedal, že niečo jeho skalp a niekto korupčný bastard, vieš si predstaviť, čo by to znamenalo? A aký by bol z toho poprask? No, minister Kaliňák bol v tomto taký líšiak. On vedel, ako vystupovať, ako sa správať na verejnosti. Zase Matovič má trošku iné nastavenie. Tu už možno trošku zachádzame do oblasti nejakého politického marketingu. Ale aj to má svojich prívržencov. Toto jeho vyjadrovanie priťahuje istú skupinu ľudí. Vieme, že pomerne veľkú. Takže on tiež je lišiak trochu iným spôsobom a nerobí to úplne tak akože bez nejakého rozmyslu, podľa mňa. Veľa sa hovorí o reforme polície, hovorila o tom aj každá strana, ktorá je teraz v koalícii. Veľa sa diskutovalo aj o tom, že Milan Lučanský je zabetonovaný vo svojej funkcii a že teda minister by mal vedieť si vybrať policajného prezidenta. Bude sa podľa teba meniť zákon? A ak áno, ako by bolo dobré, aby sa zmenil práve pri policajnom prezidentovi, policajnom zbore? No, ale pamätajme si situáciu pred voľbami, keď ešte vládol Smer, tak vtedajšia opozícia práve že hovorila, že policajný prezident alebo polícia, vedenie polície by nemali byť závislí od toho, že kto je minister vnútra alebo kto je premiér. Ako náhle sa tá politická situácia zmenila, tak už sa tu uvažuje o tom, že by sa mal policajný prezident vymeniť, že by sa malo nejak zmeniť aj to, akým spôsobom sa vyberá. Tieto veci sa nemajú meniť každý rok, každé 2 roky, každé 4 roky. A ja si myslím, že naozaj tie zákony nie sú zle nastavené. Skutočne ide o to, aby tam vybrali správneho človeka a ten viedol tú políciu tak, ako je treba. To, čo by ale zásadne mohlo ovplyvniť ešte vlastne stíhanie korupcie a iných trestných činov, je generálny prokurátor. Jaromír Čižnár končí, v júni mu končí funkcia, bude sa teda voliť nový generálny prokurátor. Tiež chce koalícia zmeniť pravidlá, hovorí, že chce, aby bol širší ten výber, aby bolo verejné vypočutie kandidátov a podobne. To zrejme asi aj prejde, lebo sú na tom teda dohodnutí. Ako by zmena na generálnej prokuratúre mohla zmeniť tú klímu pri tomto stíhaní? Vidíš tam nejaké pozitívne tendencie? No v prvom rade ja v poslednom čase veľmi malo počujem, že čo robí súčasný generálny prokurátor Čižnár. On sa úplne stiahol, on teda vie, že není v úplne ľahkej situácii, aj potom sa preukázali nejaké jeho aktivity v súvislosti s Dobroslavom Trnkom, s kauzou Gorila a s Marianom Kočnerom. Takže on je teraz v takom vyčkávacom móde a naozaj sa čaká už na to, že ako politici budú riešiť tú jeho výmenu a môžu sa opäť meniť nejakým spôsobom zákony, môžu sa navrhovať rôzni kandidáti, ale ten systém je tak nastavený, že ako sa väčšina v parlamente dohodne, tak taký ten generálny prokurátor bude. Na druhej strane Dobroslav Trnka, keď nastupoval, tak bol nádejný vojenský prokurátor, do ktorého naozaj ľudia vkladali nádeje, že bude charakterný, že očistí stav a podobne. Čiže ono sa to niekedy asi úplne ani nedá povedať. No veď nedá sa to akože tak nastaviť, aby sme mali istotu, že teraz je tam ten správny človek a už teraz to bude fungovať 100%, ale to je práve tá poetika toho života, že poslanci majú tú zodpovednosť, aby rozhodli a nie vždy sa dokážu rozhodnúť podľa toho, že aj tá suma informácií, ktorú budú mať, im nezaručuje to, že sa rozhodnú správne. Aká je šanca, že bude generálny prokurátor napríklad Jan Šanta, to je špeciálny prokurátor, teda prokurátor špeciálnej prokuratúry, aby som to povedal presnejšie, ktorý teraz je veľmi viditeľný a dozoruje vlastne viaceré veľké kauzy s Marianom Kočnerom a trochu aj vidno, že pracuje na svojom PR, nepochybne. Bude toto podľa teba, keby si mal tipnúť, nový generálny prokurátor?
No keby sme išli typovať, tak je to ťažká otázka z toho pohľadu, že podľa mňa v súčasnosti vládna koalícia sama nemá jasno v tom, že ešte aké budú tie ponuky a z čoho budú skutočne vyberať a na základe čoho sa budú rozhodovať. Takže automatická odpoveď by asi mala byť tá, že Šanta podľa toho, čo doteraz urobil vo svojej kariére, tak je nádejným adeptom na dobrého generálneho prokurátora. Ale hovorím opäť, ak by sa tam dostal, čo nemám ja momentálne žiadnu výhradu voči tomu, že prečo by on nemal byť generálnym prokurátorom. Však ale samozrejme takých ľudí je momentálne na prokuratúre viac. Ak by sa on stal tým generálnym prokurátorom, tak myslím, že by sme boli spokojní, len otázka je to, že čo by nasledovalo ďalej. Ako to myslí? No, že opäť, takisto ako sme sa bavili o tom Trnkovi. No. Že či nezlyha. Či nezlyha, no. To nikto nevie dopredu povedať. Nehovorím, že sa to môže stať, samozrejme, že sa to môže stať, ale nikto nie je dokonalý. Zastavme korupciu robilo analýzu prokuratúry a rozprávalo sa s viacerými prokurátormi na nižších stupňoch pod generálnym prokurátorom a vyplynulo z tej analýzy, že prokurátori by potrebovali trochu viac slobody, že aby to nebolo naozaj iba na tom rozhodnutí jedného človeka, ktorý je na vrchu prokuratúry, pretože to môže presne dopadnúť ako s Dobroslavom Trnkom. Ty si vieš predstaviť, že by táto koalícia prijala aj zákon, ktorý by robil jednotlivých okresných prokurátorov, krajských prokurátorov trochu nezávislejší na generálnom prokurátorovi? V tomto je to rozdiel medzi prokurátorom a políciou. Keď sme hovorili, že polícia by mala pracovať nezávislo od kohokoľvek, tak naozaj tí prokurátori sú podriadení tomu svojmu šéfovi a čo im on povie, tak to oni musia urobiť. No. Ono to uvoľňovanie nastalo v situácii, keď sa zriadoval špeciálny prokurátor a tam sa vyčlenili niektoré kompetencie, do ktorých generálny prokurátor nemôže špeciálnemu prokurátorovi zasahovať. No a teraz sa ukazuje, že je to správne, keď dajme tomu Kováčik urobí nejaké rozhodnutie a jeho nadriadený s tým nemôže nič urobiť. Takže opäť je to taká otázka, že áno, v normálnej situácii, keď na prokuratúre pracujú slušní ľudia a robia si svoju prácu poctivo, tak nech pracujú slobodne, ale ako náhle sa tam ukážu nejakí kriváci, ktorí napríklad pracujú v prospech nejakého mafiána, napríklad Kočnera, tak musí byť niekto, kto im proste tých aktivity zatrhne. Takže čo? No, neviem. Tak to zakončíme tak nejak pozitívne, Matúš. My tu veľa diskutujeme aj spolu v Dobrom ráne o tom, že v akom stave je polícia a prokuratúra a čo bude a čo bolo zlé a čo bude lepšie. Teraz máš pocit, že po vražde Jána Kuciaka sme na dobrej ceste? Zlepšuje sa to? Stagnujeme? Alebo kde sme teraz na tej krivke? No my sme teraz v situácii nielen po vražde Jána Kuciaka, ale aj potom, ako skončila tá vláda Smeru, keď sa ukázalo, že naozaj polícia a prokuratúra nefungovali tak, ako by v skutočnosti mali fungovať v normálnej krajine, tak sme v situácii, keď je priestor na to, aby sa tie pravidlá na novo nastavovali. Opakujem to, že podľa mňa není toho zárukou zmena nejakých zákonov. Treba vybrať správnych ľudí, nastaviť ich spoluprácu, vzájomné fungovanie a už potom je to v Božích rukách, že ako to bude ďalej pokračovať. No ale je tu nádej, že to bude pokračovať určite lepšie, ako to bolo doteraz. A v neposlednom rade je teda dôležitá aj kontrola verejnosti. To budeme teda dôsledne robiť aj za vás. Ďakujem veľmi pekne, Matúš, že si prišiel dnes. To bol šéf domácej redakcie Matúš Burčík. Vo voľbách konaných dňa 29. februára 2020 občania Slovenskej republiky vyjadrili výraznú túžbu po zmene. Masívne odmietli politikov, ktorí dlhé roky zneužívali poslanie spravovať veci verejné na osobné obohacovanie a zneužívali orgány činné v trestnom konaní na prenasledovanie nepohodlných ľudí. To viedlo až k strate viery občanov v kľúčovej inštitúcie štátu. Strany a hnutie tvoriace vládnu koalíciu získali dôveru na základe prísľubu zmeniť Slovensko na skutočne právny štát. Na Netflixe je nový dokument s názvom Circus of Books o netradičnej rodine, v ktorej rodičia vlastnili celý život obchod s pornografiou pre homosexuálov. Ľudský príbeh rodiny, ktorá napriek svojmu živobytiu tiež musela búrať vo svojich hlavách stereotypy o LGBTI komunite, je krásny, ľudský a úprimný. Natáčala ho ich dcéra a hodí sa aj na tieto dni. To je môj dnešný tip na zaujímavé pozeranie. Želám vám úspešný týždeň. Do počutia opäť zajtra.
Ak chcete počúvať Dobré ráno alebo ďalšie podcasty bez obmedzení a k tomu dátovať do nekonečna, kliknite na O2.sk a vyberte si niektorý z nových, neobmedzených O2 Smart paušálov s prémiovými aplikáciami v cene. Tento podcast a nekonečné O2 Smart paušály vám prináša O2.